Well, well, dámy a páni, môžu štrojiť, zdravím vás a vítajte v ďalšej epizóde Fallout 4. Dámy a páni, nachádzame sa vo Vaute 114, ktorom by sa mal nachádzať práve aj detektív Valentine. Sekundu, ja mám dosť malý život, takže si ho automaticky troška naplním pomocou čo ja viem čoho. Dáme si dve Purified Water, to by malo pomôcť. Práve v tomto aute by sa mal nachádzať aj detektív Valentine. Ja som tu našiel tento terminál, ktorý vám teraz dám rýchlo pozrieť, keď chcete si ho prečítate a potom zrekapitulujem, čo tam bolo. A ktorý je tu zajatý práve tento detektív Valentine skupinou Triggermanov. Čo sú takí tí klasickí mafiáni, povedzme s nejakými takými klasickými bubienkovými gulometmi, ako ich poznáme, klasicky z filmov a zo všelijakých hier, ako je mafia, jo. Tuto páni Triggermani zajali práve detektíva Valentina. A jelikož detektíva Valentina potrebujeme na to, aby sme vypátrali nášho syna Shona, tak pravda, že prvé, čo spravíme, je, že ho oslobodíme a v podstate postrieľame všetkých Triggermanov, ktorí by sa nám chceli postaviť do cesty. Dámy a páni, počkaj sekundu, ja si dám ešte jednu tú vodu. Purified water, ešte jednu, OK. Dámy a páni, čo som chcel hovoriť je jasné, čo bolo v tamtom terminále. Vy ste si to teraz mohli prečítať, stopnú si to a prečítať to, ale ja rýchlo zrekapitulujem, čo tam bolo. Práve v tom termináli bolo napísané, aký sociálny experiment sa koná v tomto vaute, po vaute 114, pretože už som to hovoril v predtým epizódach. A tu máme nejakých ďalších Triggermanov. Sekundu, len sa tu popozerám. OK. OK, dobre, ten je dole. Ako som vravel, už v predchádzajúcej niektorej epizóde, v jednej zo začiatočných epizód som hovoril, že každý ten vault je v podstate väčšina, alebo skoro každý, je nejaký sociálny experiment. Predpokladám, že niektoré z nich boli skutočne vaulty na prežitie civilizácie, ale väčšina z nich je proste vždy nejaký sociálny experiment. V jednom chýbajú súčiastky, v druhom nemajú nejaký vodný čip, v tretom majú nejaké problémy, čo ja viem, s plynom a nastane tam otrava plynu. A v štvrtom je to, ako vidíte, kryogenické zmrazenie. No, tu máme nejakých ďalších pánov na holenie, takže sekundu, tu si zoberieme laserovku. Štvrtom je to kryogenické zmrazenie a práve v tom termináli bolo aj napísané, že čo, o čom je práve tento vault. O čom je vault 114. A vault 114, sekundu, ja sa porátam. Do prdele, ty vole. Zrovna teraz predstvík sa mi nestávajú do cesty, máme tu dosť veľký problém s miestnymi. Že ich tu je tu jak nasraný, počkaj, čo keď? To nie je výbušný barel. A do prdele tu je miestnych jak nasraných. OK, tento bude chceť z blokádu. A viete čo, to chce hečotíky? Hohoho, žer hovná mamrt. Jedna, druhá, krásny výbuch hlavy. OK, to si troška vyrabujeme. Jo, dáme znova energetickú. Tamto trafím, krásny headshotík. Dobre, ďalší dole. Musím sa presunúť troška bližšie k nepriateľom. Teraz som v dosť nahovnej situácii. OK, headshot. Druhý headshot, skvelé. Tomu som myslím urval hlavu. Čakaj, tu sú nejaký podobnou. Dobre, ten je dole, skvelé. Ešte jedného. Ja pravda, že ten experiment hneď vysvetlím, ale mám tu malinko troška roboty s nepriateľmi. A nehráme to na pusy obťažnosť, takže títo nepriateľa sú pomerne nebezpeční. Ešte je tu jeden? No, ešte je tu jeden. Všetci sú schovaní pod schodami, tuto kurňa fix. OK, toto bude chceť blokádu, sme dosť blízko. Krása. Holy shit, luxuska. Dobre. Ohľadne tohoto experimentu, práve v tomto vaute, vo vaute 114, mali byť umiestnení veľmi bohatí a vplyvní občania práve celého tohoto mesta. Vec však je, že podmienky, v akých boli ubytované, neboli zrovna ich gusta, pretože sociálny experiment mal pointu v tom,
že práve týchto bohatých a vplyvných ľudí, zvyknutých na luxus, dali do valútu, kde boli doslova ako skoro v koncentráku. Niektoré rodiny, veľké rodiny, boli nastavené do malinkých miestností, museli tam žiť spolu s inými rodinami, proste absolútne žiadne súkromie, celkovo podmienky, ako v nejakom totálne tretotriednom valúte. Čiže vlastne do tohto valútu zobrali bohaté a vplyvné rodiny a žili tu v podmienkach, alebo mali tu žiť v podmienkach, pretože vyzeralo tak, že tento valút nikdy nebol dokončený. Mali tu žiť v podmienkach ako proste nejakí úplne chudobní ľudia a hodne zlých podmienkach. Plus navyše, Overseer, ktorý im tu mal vládnuť, mal byť vybratý práve myslím z tých chudobných ľudí alebo z nejakých nepríliš vlivných a bohatých ľudí a mal byť veľmi neprispôsobilý, mal by mať veľmi veľký odpor voči autoritám. A ďalšia vec, počkaj, čo tam bolo ešte? Že mal by byť absolútne nekvalifikovaný. Takže to bol tento experiment, že ako sa ľudia, tí bohatí ľudia, toto s tým vysporiadajú. Čiže ten status, ktorý mali zaslúžia. OK, takže to by bolo ohľadne tohoto experimentu a teraz sa už môžeme venovať tomu, čo tu vlastne robíme. Robíme tu to, že hľadáme pána detektíva Valentína. Že sekundu, vyzerá to tak, že tento valút je aktuálne docela veľký na to, že mal byť malý a tieto jaskyne sú hodne kurevsky veľké. Nie som tu nenechal? Jo, myslím, že nie. OK, typek je za mnou. Problém je, že pomaly, ale iste sa mi začína plniť inventár, dámy a páni, a to nie je dobré, pretože teraz mám koľko miesta? Jo, mám docela málo miesta, mám asi 30 miesta voľného. To znamená, že moje luterské ja bude veľmi nespokojné, keď sa to tu poserie. Skočím úplne dole, jo. Oh, yeah. Tento skok z toho energozbrojov ja proste tak zbožňujem, to sa zatrasie celý zasraný vault. What? Brácho, si v pohode? Ty na sebe nemáš energozbroje, ty by si nemal skákať z také výšky, ty blbec. Sekundu, pozrieme sa na tento terminál. Možno sa tu dozvieme niečo viac. Jo, ale vyzerá to tak, že to je presne to isté. To je presne to isté, mám taký pocit. Jo, to je presne to isté. Takže tento terminál nebudem čítať, pretože to je to isté, čo som vám vlastne teraz vysvetloval. Dobre, otázka je, kade ďalej? No, jednoznačne... Hello. Kam vedie toto? Do nejakých ešte spodnejších poschodí vyzerá to tak. Tu je to pekne napratané. OK, možno tu nájdeme nejaké zaujímavé veci. Ale ako vravím, tento vault bol, vyzerá to tak pod ešte v konštrukcii, takže pochybujem, že ten experiment, vlastne on bol ešte pred vojnou v konštrukcii, takže pochybujem, že ten experiment vôbec sa stal. Give Skinny Malone more time to think about how he's gonna bump you off. Don't give me that crap, Valentine. You know nothing, you got nothing. Really? I saw him writing your name down in that black book of his. Lousy, cheating card shark, I think were his exact words. Then he struck the name across 3 times. 3 strikes? In the black book? But I never... Oh, no. I gotta smooth this over. Vyzerá to tak, že tuto pán Dino je na odstrel a to znamená, že ho môžeme v pohode odstreliť. Ty vole, keď mi mám život jak krava zase. OK, počul som, že máš dať granáty, tak tu máš jeden, brácho. Lol. OK, to budeš cez krásne headshoty. A niekoľko za sebou. 2. 1. 2. Oh yeah, like a boss. Hahaha, to bolo krásne. OK, že máme 3 minúty, predtým je si tí blbci ďalší uvedomia, že tuto pán Dino sa nevracia, takže máme otvoriť tie dvere. Jo, jasne, hneď ich haknem, tí blbec, počkaj sekundu. To by mal byť pán detektív Valentine, tamto čo na nás dreve. OK, myslím, že sme ho našli, dámy a páni. Ale predtým tu otvoriť... Jak som mohol zlomiť? Nováčikovský zámok a ja to zlomím. Ty vole, toto nie. Som strašná lama. Hej, to by sme mali, skvelé. No dobre, otváram, sekundu. Overseer password. Okej, okay, to by sme mali, skvelé. Dostaneme odtiaľ do pána Valentína preč, take number. A
Následne odtiaľ to čo najrychlejšie vypadneme, než dojdu posily. Alebo otázka je, mohli by sme na posily teoreticky počkať a rozjebať ich na sračky. Tam máme... On je to Sint. On je to Sint. What are you? Told you, I'm a detective. Look, I know the skin and the metal parts ain't comforting, but it's not important right now. The only thing that matters is why you went to all this trouble to cut me loose. Ja som fakt nečakal, že to je Sint. My son, Sean, is missing. He was kidnapped. But I don't know who took him or where they went. Missing kid, huh? Well, you came to the right man, not the right place. I've been cooped up in here for weeks. Turns out the runaway daughter I came here to find wasn't kidnapped. She's Skinny Malone's new flame. And she's got a mean streak. Anyway, you got troubles, and I'm glad to help. But now ain't the time. Let's blow this joint. Then we'll talk. OK, že nám pomôže, ale momentálne nie je pravý čas. Momentálne sa odtiaľ to musíme dostať. On sa sem... Au. Ale vendors, všetci vendory majú permanentne o 100 kapov viacej. Super. Prázdny vault. Perfektná skríša. Jo, to viem, ale ešte predtým, než pojdeme za pánom Valentinom, tak si zoberiem tieto interviewy a pozrieme sa do tohto terminálu, sekundu. Welcome employees. Aha, toto je pre overseera. A sekundu, fuck, nejaký zasraný komár mi tu lieta okolo hlavy. OK, to je privítanie asi pre overseera, pokiaľ si chcete, si to prečítajte, ja si to prečítam potom. Interview 87. Tie interview by určite docela zaujímavé, tam sa budú baviť s najväčšími blbcami pre túto úlohu, akých zohnali. Hehe, lol. OK, dobre, Valentine, poďme. Jo, že vraj som prišiel pre nejakú stratenú dcéru, ale zistili, že tá dcéra vlastne sa došla dobrovoľne. A že je to momentálne nová sladká kočička práve. Vyzerá to tak šéfa. Tuto veľkého šéfa týchto mafiánov, pretože tento Dino, ktorého sme dali dole, to nebol veľký šéf mafiánov, to bol len nejaký poskok. Veľký šéf mafiánov to je ten, ktorý má že vraj nejakú čiernu knihu a dáva si do nej značky. A keď niekto dostane 3 značky, tak je odsúdený na smrť. O, mikroskop! Onus bucket! OK. Kanister? Venge? Holy shit, pásky. Ježišmaria, to je matrošu, dámy a páni, to je matrošu. Problém je, že mne za chvíľku dojde to. Ježišmaria, ešte sú tu aj testovacie tuby a testovacia fľaška. Toto je normálne raj najväčšieho scavengera na svete, Frankensteina. Aha, myslím, že to tu už niečo nájdeme, takže poďme ďalej. Jo, nič, ani hovno. OK, že tam sú. Ako sa s tým chceme poradiť? Chceš vážne vedieť, ako sa s tým plánujem poradiť? Sekundu, ja ti to hneď ukážem. Vyberiem takto moju laserovicu. A budem sa aj snažiť dať headshot, čo mi absolútne nevyjde. Potom granát, ktorý hodím úplne na hovno. Potom level up. OK, ten je dole. A toto odpravím mečom. Jo, takto to chcem zahrať. Páči sa ti to, Valentine? OK, bottle cupy, 10mm roundy. Pasta na to, na zuby, zaujímavé. Neviem síce na čo nám bude, ale OK, beriem. Nič tu predsa nenecháme. Treba mať krásny žiarivý úsmev aj v post-apokalyptických časoch. Čo je toto? Purified water, jo, to sa šikne. Wow, ale ako vravím, tu mali docela seriózne zásoby túto páni. Toto je fakt ideálna skrýša. Pre takýchto mamrdov. Pre mafiánsku skupinu. Aha, že máme to natvrdo a... ty vole, jak to povedal, hlasno. Spraví to svoju prácu, akurát, že ten, kto po nás bude umývať podlahy, bude mať docela zlý deň.
Yeah, adjustable wrench, zoberieme, oh, Abraxo cleaner, bereme. Ešte niečo. Nevyzerá tak, že nič. Čakaj, otvoríme ďalšiu. Jo, aj tuto to vidíte. Pozrite sa, keď sa chceli vysrať, tak museli srať. Ježiši Kristi, už som zase plný, no nič, a budem musieť niečo vyhádzať. Ale čo vyhážem? Gromak kostým? Ne, Silver Shroud kostým určite nie. Nejaké zbrane, že by? Ty vole, ale ja... Moloťáky, submachine gun, supreset, powerful submachine gun, OK, čo mám vyhádzať? Nejaký junk. Čo nepotrebujem z tohoto a čo váži veľa? Prdele. Ja sa niko z čoho nechcem zdávať, toto... No. Čo váži nejak extra veľa? No tak akože tieto veci vážia docela dosť. No nič, tak tie vyhodím, no čo už. Čo mi zostáva? Bakety vážia docela veľa, ale ja neviem, čo je enamel. To by som si rád nechal a zistil, že čo to má v sebe. Takže možno telefón? Jo, telefóny môžem hodiť do prdele. A ešte čo? Gaskanistre? Duct tapy? Jo, gaskanistre. Čo iné? No dobre, no. Budem tu musieť nechať tunu mátrošu. Jo, vidíte, museli tu proste srať na verejnosti, museli sa sprchovať takto s viacerými kolegami, žiadne súkromie, žiadne pohodlie, proste tie rodiny z Bohatnícke, čo tu boli, boli pekne v prdeli. Jo, a teraz hovoril, by the way, tuto náš kolega, alebo detektív Valentine, alebo pán robot detektív Nick Valentine, ty vole, to som fakt nečakal, že je to synth, hovoril, že jo, dvere sa mnoho ľahšie otvárajú, keď je zámok z vašej strany. Okej, čo tu máme? Ušit! Kamo, teba som si vôbec nevšimol! Toto mi už nerob do prdele, to už nikomu ty nespravíš popravde, pretože teraz dostaneš rekťando. Hohoho! Ďalšia uzeknutá hlava. Sedar baseball, to ma nejak extra nezaujíma. Tak poďme sa pozrieť do týchto, nový zlockpick. Oh shit, keby som to pravda, že nerozjebal. To už má vážne 99 plus bobbypinov, holy crap. Hovorím, ten posledný talent, že tie bobbypiny sa vám nerozbijú. To fakt vôbec nepotrebujete. Počka, tu máme nejakých pánov na holenie, takže lútovaniu sa budem venovať za chvíľku. Oh yeah. Oh, tu je ešte jeden pán na holenie. Legendary. OK. Zmutoval? OK. Nevadí. Žer hovna. Kere malinko, pošramotíme. Ďalšia hlava dole, čo mal u seba. Blooded Walking Cane. Čím menší život máš, tým väčší damage robí. Vážne, vážne. S týmto mám otlkať supermutantov. To si robíte kozy, ne? Ježiš, ďalší. Kurda, koľko tu tých trigger manov je? Yeah! Dúfam, že už nie príliš veľa. Ja sa musím teraz vrátiť a vylutovať tam, čo som otvoril, Kriste, pane. Nemôžem to tu predsa za sebou nechávať, to je bullshit. Ja sa preisto tu sejvnem. Získavaš pasívne 5 akčných bodov. To sa mi páči, me gusta. Abraxo cleanery, Abraxo, Abraxo. Squirrel on stick, Talberry, Soap. Ježiš, tu je zase tento kýbel. Ten si musím zobrať. To bude určite niečo zaujímavé, ten kýbel. Toľko mydla. Pozrite sa, čisté úteráky a skoro funkčné práčky. Aké krásne, biele, komfortné pilovy. Holy crap, dámy a páni, toto je doslova kolíska civilizácie. Tie vankuše si beriem, keď si budem doma robiť nejakú posteľ, tak tie vankuše si na tú posteľ, pravda, že beriem. To tu nenechám. OK, čo je tuto? Blowtorch, you leveled up, počkaj, ja mám level, ja som úplne zabudol, že mám level. Sekundu, do čoho si dáme, to je otázka. No ja teraz neviem, mohol by som ísť ďalší do tohto. To by bol posledný, že, a vlastne ne, na to nemám level, to je kokotina. Možno do tohto. Predchádzajúci... Jo, toto ideme, to je dosť dôležitá vec. Steampacky nám teraz budú naberať 60% života. Teraz keď si dám steampack, tak by mal nabrať úplne celý život.
Jo, o mnoho lepšie ešte s tým paky predtým, tie naberali len 40%. Myslím, že základná verzia naberala, ja neviem koľko percent naberá základná verzia, ale teraz táto už bude naberať hodne, hodne veľa a to je masaker, fakt že jo. Cupstashy, beer bottle. Viete, komfortné fankúšiky, dámy a páni, viete, bowler hat, okej. Okay. Viete, ako sa na tom bude excelentne spinkať, o môj bože, už sa teším, keď si postavím tú chajdu nejakú. No dobre, čo je toto tu? Dámy a páni. Taniere. Ne, proste ja musím vyhádzať bullshity. Ja musím vyhádzať bullshity a... Ja si ťa to čisté veci so sebou musím zobrať. To len tak ľahko nenarazíte na takéto čisté veci niekde. Takže bohužiaľ musím vyhádzať totálne píčoviny. Ako toto. Ako hotplatey. Ja toto si nechám. To je tá opica, tu určite chcem. Mikroskop si nechám. Cigarety si nechám. A kurva, skalpel. Prdele, čo vyhodím? Ja toto si nechám. Abraxoklinery sú nie také ťažké. Tieto bakety. By som mohol... Počkám, mysielu... Viete čo, nejaké zbranie by sme mohli vyhádzať. Nejaké úplne dementné zbranie. Pipe revolver nepotrebujeme. Submachine guny. Jedna. A... Ba, čo ešte? Bayonet rocket launcher. No to je to celá píčovina, ale ono sa to docela draho predá. No počkaj, takže. Sugar bomby, ty vole. Glass pitcher, bereme. A ježiš, ja som zobral to, čo som už... Yellow taniere. Whisky bottle, dámy a páni, takéto nepoužité veci, pozrite sa na to, to sú načisto krásne. To sú načisto krásne biele poháre a taniere, takýto riad len tak, you carry too much again, no, ja to chcem všetko zobrať so sebou. To je tak moc, ok, bohužiaľ, raketomet, sayonara. Čistý riad je dôležitejší než nejaký zasraný raketomet. Pištole, sayonara. Čistý riad je dôležitejší. Instamash, aktuálne dobrý Instamash, dámy a páni. Nepoužitý steak. Vynikajúce. Toto v postapokalyptickej... V budúcnosti tak ľahko nenájdete. Že kto dizajnoval Wow, ty fitness instruktor, stále viac a viac tých schodov. Brácho! To bolo krásne. Škoda, že nemôžem zobrať tieto čisté úteráky. Tie by som veľmi rád zobral. Ale bohužiaľ nekoná sa podľa všetkého. Máme nejakého pána na holenie. Dobrý. Večer! Na návšteve pán Frankenstein! Žerhovná fucker! Ok, battle cupy, crispy squirrel bits, môže byť. Ďalšia nepoužitá konzerva. Skvelé! Ešte nejaké vankúšiky. Začínam byť závislák na týchto čistých vankúšikoch. Otvoríme tieto dvere. Dúfam, že tam nájdeme celú kopu vankúšikov nepoužitých. Ok, že ho tu máme. Tuxedo. Jo, glass pitchery máme. Ja sa sem predpokladám pre všetky ostatné veci. Ešte vrátim. Jo. Ja keď si budem zariadovať domácnosť, tak ja sa pre tieto čisté veci sem... Master save? Pre tieto čisté veci 100% vrátim ešte. Pretože ja som magor. Sweet. Ok, gamma roundy. Plasma cartridge, privar money. Wow, luxus. Tam boli docela luxusné veci. Dobre, čo tu máme ďalšie? Valentine, neutekaj! Videl si niekedy toľko čistých vecí po kope, pretože ja nie. Teda, vlastne áno, 200 rokov v minulosti, ale teraz už kurva nie. Another locked door. Should be
Keďže Skinny Malone na nás niekde čaká. Skinny Malone by mal byť vodca týchto... Vodca týchto banditov tu, alebo teda chcem povedať gangstrov. Čakaj, pozrieme sa ešte na tento terminál. A že jeho meno troška nesedí, že je fakt nebezpečný a máme si dávať pozor. Ja toto vám dám prečítať, keď chcete. Dobre, to by sme mali. No a teraz ideme von a on tam počul nejaké kroky za dverami, takže je dosť možné, že Skinny Malone na nás čaká na druhej strane, dámy a páni. Oh, jasné, že čaká na nás na druhej strane. I wouldn't be here if it weren't for your two-timing dame, Skinny. You ought to tell her to write home more often. Oh, poor little Valentine. Oh shit, toto vyzerá zle. Počkať, teraz ma napadá jedna vec. Oni sú teraz není agresívni. Ja som si to saveol. Čo sa stane, keď spravím... toto... Máme tu ešte nejaké iné míny. Nemáme, ale toto by malo stačiť. This ain't the old neighborhood. In this vault, I'm king of the... Sorry! Do piči, to som nechcel spraviť! Oh, crap. Okej, okej. Moja chyba, sorry. Viete, čo chcem spraviť? Chcem tam pod nich dať míny, pretože tu sa evidentne strhne súboj. Jaké dám pod nich míny? This ain't the old neighborhood. In this vault, I'm king of the castle. You hear me? And I ain't letting some private dick shut us down now that I finally got a good thing going. I told you we should have just killed him! But then you had to get all sentimental. All that stupid crap about the old times. Darla, I'm handling this. Skinny Malone's always got things under control. Oh yeah? Then what's this guy doing here, huh? Valentine must have brought him here to rub us all out. OK, podľa všetkého Skinny a túto pán detektív Valentine malú spoločnú minulosť. Možno to boli dokonca parťáci. Čo sa deje? What's the deal with you people and Nick anyway? Darla's a runaway. My father wanted me to bring her back home. It turns out she skipped town to be with my old pal Skinny Malone. Mob boss. Never thought he'd manage to scrape together a big enough crew to take over a vault. Guess life's full of surprises. Hey, who's running this show here? You got something to say? Say it to me. Máme niečo povedať? Povedz si to mne. Docela ťažké presviečanie. You and Nick know each other? Yeah. It's troublemaker here used to be a real headache back in the day. Before we got kicked out of the old neighborhood. Jo, majú za sebou minulosť. Enemies are kind of the closest thing you get to friends in these parts. Now quit stalling. You're gonna talk? Talk. Jo, majú spolu nejakú minulosť, ale je to taká minulosť kamarát a nepriateľ zároveň. Darla je problém. Look at yourself. Darla's playing you. Ale toto nevíde, toto presvedčenie. You're better than her. Ono to vyšlo! Right. Things have gone nothing but south since she walked into my life. What are you talking about, Skinny? I'm saying you're dragging me and this whole operation down a bad road, Toots. We're through. Well, fine then. I'm going back home. Okay, ženská sa urazila a ide späť domov. You fat ass! They always gotta hit you where it hurts. Pretože som presvedčil Skinnyho, že ona je pro... Že ona je koreň problému. I'm gonna give you until a count of 10. I still see your ugly faces after that. I'm gonna start shooting until there ain't no more bullets left in this whole vault. Better get out of here fast. Okay, že nám dáva 10 sekúnd, aby sme odtiaľto vypadli. Keď odtiaľto nevypadneme, tak není dosť guliek v tomto aute a všetky do nás vystriela. Brácho, fakt nechceš napočítať do 10? Sekundu. Aby sme to ešte troška okorenili. Kryomína.
Brácho, stop. Vážne nechceš do tých 10 napočítať. To bude posledná vec v živote, čo spravíš. Tomuto sa hovorí luxusné vyjebanie s nepriateľmi, dámy a páni. Oni totiž to tie miny sa neaktivujú, pokiaľ sú priateľskí. A on nejak odpočítaval, tak si vlastne tak nejak sa odsudoval sám na smrť, pretože ak by sa stal nepriateľský, všetky tie miny tam vybuchli. Ja som taký šalený genius. Jo. Počkaj, kam utekol teraz náš detektív? Shit, o môj bože, detektív mi zdrhol. Ale tak myslím, že sekundu, aká je ďalšia časť questu? Nasleduj Nika Valentina. Submachine gun, formalhat, toxido, submachinka. OK, tu si zoberieme. Máme docela poškodené energozbroje, ale vybili sme celý vault. Myslím, že je celý prejdený, celý vylútovaný. Takže dámy a páni, našli sme pána detektíva Nika Valentina. Môžeme pokračovať. Dúfam, že späť do Diamond City a konečne zapustiť do nášho prípadu. Ako vravím, som docela zarazený. Podarilo sa nám túto pánovi Skinnymu odstrániť dosť veľký problém zo života. To bola tá ženská, ktorá bola koren problému, ako som hovoril. Tá teraz utekla späť k rodine. Ovšem, Skinny mal potom ešte jeden problém a ten som ja. A bohužiaľ sa s ním nevedel vysporiadať, takže sme ho vyhodili do luftu. Ďalšia vec. Teraz ideme za Nikom Valentinom. A myslím, že to je asi tak všetko. Počka, kam mám ísť? Nemôžem vyliesť tady to hore, popri tomto aute, ak tu to boli tie dvere? To bolo, myslím, o mnoho jednoduchšie riešenie, vyliesť tady to. Takže tak, to ale akože to, že Nick Valentine je synth, tak to je Masox. Alebo možno, že on bol predtým premaskovaný za detektíva a teraz mu spadla tá koža a teraz je vidieť, že je synth. Tak to sa potom nebude môcť vrátiť ale do toho. To sa potom nebude môcť vrátiť do Diamond City. Že jo? Že v Diamond City so syntom majú panický strach. Možno, že on celý čas vystupoval v Diamond City za človeka? Ha. OK. No uvidíme. Uvidíme, ako sa to vyrieši. Dúfam, že teraz nebudeme mať ďalšiu úlohu, že mu budeme musieť zháňať nejaké prestrojenie, alebo helmu, alebo čo ja viem čo, aby sa mohol dostať späť do Diamond City. Keď sa naseriem, tak ho namrdám do tej energozbroje, čo mám v Sanctuary, tú starú energozbroje, ja som ju celú poskladal, dal som do nej jedno fúzne jadro, takže tá funguje. A keď sa naseriem, tak Valentine ma narvem do energozbroje a nechám ho prejsť do Sanctuary v energozbroji, teda chcem povedať do Diamond City. Jo, teraz je ten mega dlhý loading. Never thought anything so naturally ominous would end up looking so inviting. Thanks for getting me out. How did you know where to find me anyway? Not many people. Čo to bolo za zvuk? Ako keby nad nami niečo preletelo. Sekundu. Load. Ja stolo hodne, dámy a páni, tam niečo nad nami muselo preletieť, ešte aj ten Nick Valentine hovoril, že pozri sa na tú oblohu. Takže my sme sa mali pozrieť na tú oblohu. Sem niekde na túto stranu to letelo, myslím, že do tejto oblasti niekde. UFO! To bolo skurvené UFO! Ako si ma... OK, Valentine sa pýta, ako si ma našiel. Nie je moc ľudí vedelo, kam som išiel. Ellie. Your secretary, Ellie. She sent me. She did. I should give her a raise. Now, you mentioned something about your son, Sean. How he went missing. I want you to come to my office in Diamond City. Give me all the details. Besides, I think you've earned a chance to sit down and clear your head. OK, že nás chce vidieť v jeho kancelárii v Diamantovom meste, že tam sa viac porozprávame o našom prípade a že zaslúžil som si šancu, aby sa pozrel na náš prípad. Vyzerá tak, že týpek ide hneď k veci. Páňo, tento týpek, tento Nick Valentine sa mi hodne páči.
Taký ten klasický detektívny charakter. Aj keď je to synth, klasický detektívny. Kabát, detektívny charakter. OK, to je luxus. Stretneme sa tam. Jo, určite, že sa to oplatí pozrieť, ale ja neviem, kam ten letajúci tanier presne išiel. On si je istý, že to... General, do you have a minute? Prepáč mi, generál, máš minútu? Jo, pravdaže? Anytime, Preston. Look, I know I put you in an almost impossible position when I asked you to lead the Minutemen. I didn't have any right to ask you to take that on. I guess I was kind of desperate at that point. I still don't know why you said yes. If it was for me, or for the Commonwealth, or for some other reason. It doesn't really matter. I just want you to know that I appreciate what you've done. We've got a long road ahead of us, for sure. But I don't doubt that you're the leader the Minutemen needed. OK, že nepochybuje, že my sme líder, ktorého Minutemeni potrebujú a že nevie, prečo to spravil, že nás zavolal do tejto pozície, ale že sme tá správna osoba. Díky. Thanks, Preston. Thank you, General. I've taken up enough of your time. We'd better get back to it. OK. Som si myslel, že už s ním budem mať maximálne priateľstvo a získam perk, ale vyzerá tak, že ešte sa nekoná. No dobre, takže dámy a páni do Diamond City, aj keď teda neviem ako sa chce túto Valentine do... Vôbec do Diamond City dostať, veď je to syntetik, veď ho odstrelá hneď pri vchode. Aj keď počkať. Na druhú stranu v Diamond City sa obávajú toho, že ľudia sa pretvarujú za syntetikov. Možno, že vedia v Diamond City, že Valentine je syntetik. Ale je mierumilovný syntetik, ktorý robí prácu detektíva. A to je tiež jedna z možností, teoreticky. Takže, jo. Možno, že vedia, že je to syntetik, ale je syntetik, ktorý pomáha celkovo komunite a nie je syntetik, ktorý sa pretvaruje, že je človek. Jo, idem k tomuto týpkovi, pretože ten má väčšinou docela dosť nábojov. Takže ideme niečo pokupovať, plus navyše má teraz bottle capy navyše. A my mu môžeme predať 10 mm. Bloodied Walking Can, to vážne používať nebudem, sorry, ale nie. Focused Rifle. Furious Fist si nechám, Gromakovú sekeru si nechám, Mighty Hunting Rifle si nechám, z tej spravím možno, ako som hovoril, sniperku. Shotgunu tu si nechám, tu som si vylepšoval submachine gun a Supreset Power submachine gun tu predáme. Submachine gun Bowler Hat, ten si necháme. Toto si všetko necháme, to sú zaujímavé vecičky. Tuxedo. OK, a... Jo, myslím, že ostatné si môžeme nechať, takže... Accept. No dobre, a ideme sa to pozrieť teda... OK, inak by the way, tamtomu týpkovi som venoval jednu new callu, že mal evidentne troška abstinenčné príznaky, dlho nemal new callu, že doktor mu zakázal piť alkohol, takže sa začal piť new callu. Podľa všetkého cukor je lepší ako alkohol. Aha. Takže jasné. You keep laughing at death. Someday death's gonna laugh back. Not as long as I got a few friends to back me up. You saved Nick, this agency, and my job. Thank you. Zachránili sme Nika, túto agentúru a môj job. Ďakujem ti. Si vítaná. Hey, happy to do it. Yeah? Go diving into scary pre-war ruins all the time then, do you? Here. I know an amount wasn't on the table when you went out to find him, but you deserve a reward. Plus a little something extra. You know, if you're looking for work and don't mind putting on the detective hat, Nick sure could use a new partner. Whoa. One case at a time, Ellie. Our new friend needs our help first. All right, let's get down to business. Take a seat. So... Jeden prípad za druhým. Možno, že neskôr budeme robiť Nikovi partnera, ale teraz sa máme posadiť a prebereme náš prípad.
Jo, dámy a páni, takže je to jasné. Tuto Nick je synt a vedia o tom v Diamantovom meste, pretože inak keby predtým vyzeral inak, tak táto jeho sekretárka by spravila: "Oh môj bože, Kriste pane, ty si synt!" Ale úplne normálne sa k nemu chová. To znamená, že vlastne vedia, že Nick je synt a nechávajú si ho v Diamond City, pretože je nebezpečný synt a pomáha Diamond City ako detektív. No dobre, sadneme si a ideme prebrať náš prípad. To find someone who's gone missing. The devil is in the details. Tell me everything you can, no matter how painful it might be. Povedz mi všetko, čo vieš. Nezáleží na tom, ako to môže byť bolestivé. Je to dôležité. My wife was murdered. She was trying to keep them from taking Sean and they just... It's okay. You don't need to say anything more. So, we're talking about a group of cold-hearted killers, but they waited until something went wrong to resort to violence. What else can you tell me? Okay, zabili našu ženu, takže hovoríme o skupine chladnokrvných vrahov. We were in a vault when it happened. Vault 111. It was some kind of cryo facility. You were on ice, huh? More importantly, you were underground. Sealed up. It's a lot of obstacles to get through just to take one person. Anything else you remember? Veľa prekážok na to, aby dostali len jednu osobu, pretože sme boli vo valúte, ale evidentne im to zas neustálo. We're looking for my son, Sean. He's less than a year old. Why would anyone take him? Good question. Why your family in particular? Why an infant? Someone would be taking on all of his care, and a baby needs a lot of it. Now that confirms it. This isn't a random kidnapping. Whoever took your kid had an agenda. There's a lot of groups in the Commonwealth that take people. Raiders, super mutants, the Gunners, and of course there's the Institute. Okay, že v Westlande alebo v Commonwealthe je plno skupín, ktoré berú vlastne ľudí, a to, že išli po našom dieťati, malo pevný zámer, takže vlastne mali to naplánované od začiatku a išli po našom dieťati, nebolo to nejaké náhodné. Gunners. High-end mercenaries. No job too brutal. They're in the running as likely suspects. They wouldn't be the ones pulling the strings. OK, Gunners tých poznáme z predchádzajúcich Falloutov. Väčšinou používajú energetické zbrania a sú to proste high-end mercenaries, proste nájomní žoldiaci s vysokou technológiou. Nie až takou ako bratstvo, ale majú proste pokrokové energetické zbrania a pokrokové zbroje oproti obyčajným banditom. Wait. Super mutants? What are they? Big, green, muscles on muscles. In other words, hard to miss. I think we can safely rule them out. Jo, supermutanti to tiež neboli. Raidery? You think Raiders might have done this? I honestly doubt it. They can barely organize themselves, let alone pull off something this complicated. Jo, sú malo organizovaní na to, aby niečo také dokázali, takže jedine, čo nám zostáva, je inštitút. So you think this institute is responsible? Well, they're the boogeymen of the Commonwealth. Something goes wrong, everyone blames them. Easy to see why. Those early model synths of theirs strip whole towns for parts, killing everything in their way. Then you got the newer models, good as human, infiltrate cities and pull strings from the shadows. Worst of all, no one knows why they do it, what their plan is, or where they are. Not even me. And I'm a synth myself. A discarded prototype, anyway. Okay, Jevraj, že vlastne inštitút sú strašiaci Commonwealthu. Staršie verzie syntov doslova rozobrali niektoré mesta a povraždili každého v ceste. Novšie verzie sa nedajú rozpoznať od ľudí a až nikto nevie, o čo inštitútu ide a prečo to robí. Dokonca ani on ako synt to nevie, pretože je len prototyp a evidentne ho zbavili všetkých spomienok alebo údajov o inštitúte. Ty si prototyp? You're a prototype? As far as I know. Never seen any other synth like myself. There's the older ones that are dumb as rocks and all metal, and there's the newer ones that are almost human. I'm somewhere in between. Že oni niekde v strede. Sú novšie modely, ktoré sa nedajú rozpoznať od ľudí, sú staršie modely, ktoré sú sprosté jak tágo, a že oni niekde medzi. You don't know anything about them?
Really? Some kind of security setting strips or blocks out those memories. And it's not just me. Any synth that gets trashed, left behind, or escapes the Institute has the same problem. Probably some kind of failsafe. Jo, že každý syntetik, ktorý je zničený, alebo nechaný vzadu, alebo vyradený, tak má, má proste vymazané tieto spomienky na inštitút, takže moc nám nevie povedať. Don't lie to me, Nick. You're one of them. They made you. Yeah, I've heard it all before. You're a freak. You've got something to hide. Blah, blah, blah. But the truth is, people smart enough to build something like me are smart enough to cover their tracks. And arrogant enough to throw their unwanted trash into the Commonwealth to fend for itself. Jo, že vraj, ľudia, ktorí sú dostatočne inteligentní na to, aby vytvorili syntov, sú dostatočne inteligentní na to, aby za sebou zametli stopy. Že toto obviňovanie už počul 100-krát, že asi syntetik, pracuješ pre nich niečo, vieš, blá, blá, blá. Jo, ja tuto Valentinovi verím. To je v podstate, je to synt, ale je to v pohode týpek a detektív. Either way, I need to find Sean. You're right. The speculation is getting us off track. Let's focus on what you saw. What did these kidnappers look like? Ako vyzerali títo? Že máme sa sústrediť na to, čo vieme. Ako vyzerali tí únosci? I'll never forget that voice. Low. Teraz hovoríme o ich hlase. Like sandpaper across your face. Not much to go on. But a tough and commanding voice can get someone pretty far in the violence business. What else? Okay, mali zbraň. The man who killed my wife. He had a handgun. I didn't get a clear look at it. But that sound. Could have been a large caliber revolver. Huh. I'm starting to get a clearer picture of the kind of man our perp is. Anything more you can tell me? Outfity. The woman was dressed in I think it was a kind of hazard suit. The man had some sort of metal brace on his arm. Maybe some kind of improvised armor? A lot of hired guns do that to look tough. The hazard suit is interesting. Not many mercs can afford something that fancy. What else do you remember about them? Že tá suita na tej žene je zaujímavá, neveľa nájomných žoldiakov si môže dovoliť takúto suitu. OK, bol holohlavý a mal jazvu. One of them came right up to me. Bald head. Scar across his left eye. Wait. It couldn't be. You didn't hear the name Kellogg. Kellogg? Kellogg? Ne, nepočul som Kellogg, myslím. Who is he? Do you think he has Sean? Way too big of a coincidence. Príliš veľká zhoda okolností. The description matches. Bald head, scar, reputation for dangerous mercenary work, but no one knows who his employer is. Nikto nevie, kto je jeho zamestnávateľ. And he had a kid with him, didn't he? Yeah, that's right. The house in the abandoned wet stands. The boy with him was around 10 years old. Chlapec s ním bol 10 rokov starý. Má dom tu v Diamond City. It's Sean. It has to be. Somehow. Don't jump the gun on me. You said you were looking for an infant, remember? That's over 9 years difference by my count. Look, maybe he has a son of his own. Maybe it's someone else's kid. Either way, they both vanished a while back. Let's you and I take a walk over to Kellogg's last known address. See if we can snoop out where he went. Security doesn't really go to that part of town, but you two? Should still be careful. I always am. Vy dvaja by ste mali byť opatrní. Ja vždy som. Jo, síce to neodpovedá veku Shona, ale nás potom ešte zmrazili, to dobre vieme. Ja som to už hovoril, že určite Sean bude buď dospelý, alebo buď bude dospelý, alebo už bude v nejakom väčšom veku Sean. Keď nás rozmrazili. Pretože nás potom, čo nám ukradli toho syna, ešte zmrazili, že jo? Máme nasledovať Nicka Valentina do domu. Quick,
clean, thorough. Has no enemies, because they're all dead. Except you. 9-1 odds says he's our man. More than just you identifying his distinguishing features. The M.O. is all him as well. Leading a small team to kidnap a baby and leaving one of the parents alive for later? Not many mercs in the Commonwealth can pull that off. OK. Šanca 9 z 10, že je to on. Je to profesionál. Nemá žiadnych nepriateľov, všetkých pozabíjal. Kurevsky nebezpečný. A že nie len tak. Nie len tak niekto vie spraviť takúto vec, ukradnúť jedného a jeho otca nechať žiť na neskôr. Že máme to vyskúšať my. OK, není problém. To by ma zaujímalo, ako by sme sa sem vedeli dostať, keby sme nemali ten master lock. Predpokladám, že je tu ešte nejaká cesta, možno, že je tu niekde pohodený kľúč, keby sme nemali odomknutie tých master lockov, lenže, jelikož to máme, tak pravda, že to odomkneme takto. Pretože to je 27 expo. A to je docela pekný balík. Musel tu niečo nechať. Hotplate tu nechal, Shadeless Table Lamp tu nechal. Nezdá sa ti to miesto malé? Týpek ako Kellogg by chcel niečo veľké. Jo, možno len prechodná skrýša. Alebo... OK, zlatý zapalovač. Posteľ, počkaj, nie je niečo pod tou posteľou? Nie, nie. A! Tuto máme. Rovno pod tým. Jedna cesta, ako schovať miestnosť. Oh yeah. Pozri sa na to. Obľúbené veci každého merka. Pravda, že všetko tu zoberieme. Iguana zub. Kaskanister. Oh môj bože. Tento manekín ma tu kurva vystrašil znova. Jak ja neznášam manekínov. To by sme mali vylútované. Ešte vylútujem všetko ostatné, sa posunieme v príbehu. Gwinnett Stout Beer, 44 caliber bullets, and cigars, San Francisco Sunlights. Interesting brand. Won't lead us anywhere on its own, though. OK, čo tu ešte? Aha. Ježiši Kriste, nerob mi šoky. Nejaké návrhy? Dog meat. Commonwealth mutt like him can track a man's scent for miles. Why don't you go fetch him and let him have a whiff? See if he picks up the trail. Before you head out, I know this is personal business. If you have to face Kellogg on your own, just say so. Besides, you already have plenty of company. Can't all go sniffing through the Commonwealth after one man. Any words of wisdom? Kellogg really is the one who kidnapped your son. And he's dangerous. But so are you. You don't need to be afraid of him or anything else the Commonwealth throws at you. Okay, nejaké rady? Well, Kellogg je pekný skurvisina, je nebezpečný, ale aj tak, to si aj ty. Nemusíš sa obávať. Dáš ho dole a čokoľvek na teba Commonwealth hodí. OK, takže bereme so sebou Nika, lenže vec je, ako so sebou zoberieme Nika a naraz aj Dogmeata. Huh. Presto nech ide do Sanctuary Hills, pravda, že? Alright. Let's get that bastard. This is your show from here on out, OK? You say jump, I'll say how high. Odteraz je to naše divadlo. My povieme skoč a on sa opýta, ako vysoko. Dámy a páni, čo je ďalšia úloha? Sekundu. Jo,
ukáž Dogmeatovi cigáru. Takže myslím, že stačí mu to ukázať, nemusíme si ho zobrať ako kompaniona. Takže v ďalšej epizóde, lebo teraz budem končiť už epizódu, pretože ideme korejsky dlho. V ďalšej epizóde pôjdeme do Sanctuary, ukážeme Dogmeatovi cigáru, uvidíme, či sa s ňou niekam dostaneme. Bereme so sebou pravdaže Valentína a well, dámy a páni, pôjdeme si pre únoscu nášho syna, pre zmrda, ktorý zabil našu manželku. Oh yeah, je čas zakilovať ďalšieho skurvy syna. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, vážne ma potešíte vašim lajkom. Dámy a páni, tie lajky ma tak nejak poháňajú v tom, aby som ďalej nahrával a dodávajú mi takú tú energiu. Keď po každým videom vidím, že tých lajkov tam je plná prdel. Takže za tie lajky veľmi ďakujem. Odber, ak chcete vedieť, kedy najnovšie videá vychádzajú. Facebook pre informácie o videách o mojom kanále. Ičko v pravom hornom rohu slúži pravda, že nás zoznam videí. Prípadne ďalšie video, ak už vyšlo. Uvidíme sa v ďalšej epizóde Fallout 4. Majte sa.